Trnavskárci Diecéz na Charita po 3 rokoch úspešného projektu Hlinený Dukat v Trnave sa rozhodla priniesť tento projekt, túto pomoc ľuďom žobrajúcim na ulici aj do Hlohovca, Piešťana, Nového Mesta. To sa deje v týchto dňoch, oživujeme tie projekty a budú nasledujúce fungovať. Čo to je Hlinený Dukat? Je to cesta, ako sme sa rozhodli viac, lepšie, účinnejšie pomôcť ľuďom, ktorí sú na ulici a prosia o almužnu a o pomoc. Je to alternatívne platidlo, ktoré z praxe sa nám ukazuje, nedokážu títo ľudia zneužiť na živenie svojich závislostí, pretože verejnosť má určite skúsenosť, tak ako my, že darovaná minca, peniaz sa premení častokrát na závislosť v podobe alkoholu a iných návykových látok. Prípadne vo väčších mestách sa nám ukazuje aj organizovanie takýchto skupín a zneužívanie žobrajúcich ľudí. Preto Hlinený Dukat, darca, ktorý sa rozhodne podporiť človeka na ulici, môže zakúpiť takýto Hlinený Dukat v predajných miestach alebo v automatoch, ktoré sme umiestnili v týchto mestách, a daruje ho tomu žobrajúcemu človeku. Tento následne použije ten Dukat buď priamo v Charite alebo v spolupracujúcich organizáciách, kde dostane za tento Dukat potravinový balíček. Rovnako môže využiť aj naše dohodnuté stánky s rýchlým občerstvením, poviem kebab, môže aj iné jedlo, že môže si kedykoľvek sa dostať k teplému jedlu. Vlastne to je ten zmysel, prečo aj žobre, a tým sa naplní vlastne ten cieľ. Ale to najdôležitejšie je, že pri výmene tohto Dukátu, či už u nás, alebo na týchto distribučných miestach, tento človek v núdzi sa má možnosť stretnúť s našim sociálnym pracovníkom a my vtedy môžeme začať riešiť tú jeho skutočnú situáciu. Pretože samotný balíček potravinový nerieši podstatu tej jeho krízovej situácie, ale v rozhovore, v otvorenosti a aj s našou profesionalitou sme pripravení odmotávať tie zamotané klopka ich životných príbehov. Možno čo sa týka aj tých Hlinených Dukatov, mohli by aj oni sami prispieť k tomu, aby možno dostali nejak viac ich? Samozrejme, tým ich pôsobením, tým žobraním, oni dokážu získať aj viacero dukátov a s týmito stánkami rýchle občerstvenia sme dohodnutí, koľko dukátov im dajú, tak toľko jedla si môžu objednať alebo kúpiť. Hej. Jeden dukát je v hodnote 1 eura. A ja vás ešte poprosím, teda tie skúsenosti z Trnavy sú aké? Tie skúsenosti, tak jak som povedal, z trojročného pôsobenia tohto projektu sú same pozitívne. Predovšetkým v tom, že skutočne sa máme možnosť reálne stretať s tými ľuďmi pri výmene tých dukátov za potraviny a inú pomoc. Takže to je ten bonus alebo ten benefit tohto projektu. Za rok sa k nám dostane takto naspäť asi 2000 dukátov. Tak si viete predstaviť, že je to dosť obrátková záležitosť a teda veľa príležitostí tým máme týmto ľuďom reálne pomôcť, čo sa teda aj deje. Hlavne v našich poradenských centrách alebo aj v nízkoprahových centrách tam, kde sme. V rámci arcidiecézy bola Trnava jediným mestom doteraz? V rámci Trnavskej arcidiecézy áno, Trnava bola jediným mestom. Našim záujmom je pôsobiť na celom území Trnavskej arcidiecézy a preto teraz v tomto kroku sme pristúpili k rozšíreniu projektu do Hlohovca, Piešťana a Nového Mesta nad Váhom. Tento projekt má úspech a odozvu aj u verejnosti. Dostávame krásne spätné väzby o pochopení toho projektu a aj o využívaní tohto nástroja. A to asi primelo aj k tomu, že aj naše sesterské organizácie, sesterské charity diecézne pristupujú k tomu, že pripravujú zavedenie tohto projektu aj v tých územiach. Najbližšie a najskôr spustenie tohto projektu pripravuje Žilinská arcidiecézna charita, Žilinská diecézna charita v mestách Žilina, Martin a Čadca. Registrujeme záujem aj z mesta Trenčín a ďalších miest. Veríme, že sa nám podarí
takto zmysluplný projekt priblížiť čo najviac ľuďom. No, cítil som, ktoré tie konkrétne nejaké prevádzky, kde to oni hej. Môcť. Tu v Hlohovci máme zazmluvnenú takú novú prevádzku, je to kebab na križovatke ulic Pribinova a SNP. Okrem toho bude naše spolupracujúce občianske združenie Samária vydávať aj potravinové balíky. A rovnako tu nájde aj núdzny človek styčné kontaktné miesto pre riešenie svojho problému. A nestretli ste sa náhodou v tej Trnave s nejakým pokusom o falzifikát, že by niečo skúšali, niečo iné vymeniť za jedlo? Nie, chvála Bohu, nie. Myslím si, že spoločnosť chápe zmysluplnosť a takú dobroprajnosť tohto projektu, takže s tým sme sa nestretli. Naopak, stretli sme sa s tým, že aj reálne už začíname spolupracovať so základnými školami, kde žiaci nám pomáhajú vyrábať ten samotný hlinený dukát, kde vlastne prichádza k takej edukácii mládeže k tejto problematike. Výroba je veľmi jednoduchá, je to len trošku taký cit v rukách. Máme tu takú hmotu, používame na vzduchu, ktorá uschne za 24 hodín, takže je to veľmi jednoduché, je to vlastne taká ako plastelina. Samotné hlinené dukáty, ľudia majú, verejnosť má možnosť zakúpiť v takýchto automatoch. Tu konkrétne v Hlohovci sú tu na námestí jeden a jeden pri kláštornom kostole. Predovšetko, pretože je to jeden z dôvodov je aj ten, že najviac žobrajúcich ľudí sa sústreduje v okolí kostolov, takže chceli sme dať aj možnosť ľuďom zakúpiť si tento dukát v takejto blízkosti. Toto je samotný automat na výdaj dukátu. Ten sme opatrili ešte takou schránkou s informačným letákom, aby okoloidúci lepšie pochopili, že o aký projekt ide. A vlastne teda darca, človek z verejnosti, príde k automatu, hodí mincu a takýmto jednoduchým spôsobom vlastne získa hlinený dukát, obal s hlineným dukátom a za tento hlinený dukát môže si ísť vymeniť jedlo. Tento balíček si vymení za jeden dukát, čo je 1 euro. Dávame aj nejaké ovocie, a ako som spomenul, napríklad pašteku alebo rybičky. Takže je to taký balíček, ktorý vlastne okamžite môžu použiť, vedia sa zasýtiť a vlastne môžu takýto balíček také existencie.